Takže začíname tréning, to miešanie, takže na telke nám to beží, takže ale dávaj pozor. Hej. Ukážeme si nemiešať teraz, aby bolo počuť. Čo je dôležité, mierne rozkročenie, takže postav sa na úroveň plochy, sem a sem. Hej. Nemá možno každý také výhody, ako máme my, že máme plochu doma v obývačke, ale verím, že mamina vám dovolí na podružke, na podlahe miešať. Takže správny hokejový postoj, čo sú kolena, tlačíme mierne do strany, nie dovnútra, ale mierne radšej von, štipičku, hej, ako Peťo Bondra, každý ho dúfam poznáte z histórie, ktorý rozhodol v poslednom zápase proti Rusom priklepom na gol. Takže postoj, obidve ruky pred telom, hej, na šírku lakťa, držanie druhou rukou, druhou ručičkou na šírku lakťa, čiže tu si dáme laktík, tento laktík si dáme tak, a tu si uchopíme hokejku, to je správne držanie. Dáme ho pred telom a začíname láhučko miešať hokejbalom, teda loptičkom, futbolom, drevenou loptičkou ideme. Láhučko budeme miešať na šírku, špiček, poď. Dáme si 10-15 premiešaní láhunkom pred sebou, ruky sú pred sebou a pokrčené nožičky, jedna, druhá, super, leho. Pomaličky, nierne sa to ponavlali. Ešte doprečenie, vytačia rameno, ostáva. Ešte raz ti ukážeme, počkaj, teraz daj, teraz ja idem. Čiže v krátkom videu vlastne nesmieme robiť toto. Toto sú také základné chyby, keď tá ruka je za telo a snažíme sa miešať. Uvidíme, ruky sú pre telo, radšej si tú hokejku dáme sem na vojne a vlastne stojíme a miešame na šírku. Pracuje vrchná ruka, najdôležitejšia ruka, ktorá tzv. Motorka, keď pridávame motorkou, druhá ruka budí hokejku. Namiešame si 10-15 sekúnd a vymeníme sa, tak to pojeme 4-krát. Takže je to veľmi dôležité. Môžeme si zastaviť. Nastavíme si video. Tak, výborné, to rovno, poď. Špičky sú na jednej úrovni. Znova si zobrať, keď sa nevie. Zápestie pracujú, vidíme sa, zápestie je dôležité, zase zápestie, troška dopredu, daj trošku dopredu. A vydýchne si troška. Teraz ja, pozeraj sa mi na ruku, dôležité, môžeš si to aj vyskúšať, môžeme si to spolu vyskúšať, aj, že vlastne držíme hokejku len v jednej ruke. Pokiaľ máme troška silné ruky, tak vlastne dokážeme to, daj mi tú loptičku. Takže dokážeme to vlastne zastaviť si tú hokejku a my len to zápestie otáčame. Čiže jedna strana, druhá strana, jedna strana, druhá strana, jednou rukou. A tú druhú len pridáme, vlastne aby nám pomáha. Skús vrchnou. Výborne. Lávuško len na strane. A pred sebou. Výborne. To je ono. A vidíte, že sa to dá. 6-ročný chlapec aj tú hokejku udrží, to chce. A tú druhú ruku si teraz pridaj. A nech ti pomáha. Obidve ruky pred telom. A ak mám opovoň. Perfektne. To je ono. A keď nesleduješ loptičku, je to super. Keď ti ujde, nič sa nedeje, chytíš. To ideme dále. No, vidíte, good job. Dobre, takže máme ďalšie cvičenie. Znova si pustíme krátky úryvok, aby sme videli správnosť, aby si to môžeme aj ukázať. Teraz môžeme využiť aj puk. Hej, čiže vlastne maličký puk, ktorý budeme miešať na strane. Hej, takže
nešaškujeme. Dobre, hokejku znova si dáme pre telo, aby sme videli, že je troška pre telo na úrovni toho stehna. A ideme miešať na forehandovej strane, čiže na tej streleckej, aby sme mohli dávať gól. Sleduj na šírku pety a špičky. Čiže raz, dva, raz, dva, raz, dva. A zasa vrchné zápestie pracuje, hlavne vrchné zápestie. Keď je jedna ruka, ale tá druhá ruka mi pomáha. Vrchné zápestie. Tak, sledujeme pohľadom bokejky. 10 krát si premiešame ten puk a vlastne máme to tak. Poď, ideme, vyskúšame si. Znova toto cvičenie, keď sme to videli, tak si to znova zastavíme. A teraz ideme my v reále, po troška doprečie na plochu, po doprečie na plochu ešte troška. A teraz budeš miešať ten puk na špičku a na petu. Čiže nesmieš prejsť na plavujúcu to dva. Puk sa stále kože, ručička je troška pre telom, táto zadná je pre telom. A nie som zhrben, som len pokrčený v nohách. A ideme, 10 krát. Raz, nebucháme, ťaháme. 2, 3, 4, 5, nevadí, 6, 7, 8, 9, 10, teraz si vyberíme, ten puk sa troška slabšie kľuže, dáme si znova loptičku a ideme 10 krát, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, hlavne, čo je? Máriš večer? Pracuj zápiste, teraz je Alex. A znova sa vytočíme, poď. Takže podopreče troška ruka, ako keby si chcel vyhľadiť do bramky. Práve na to troška uteká. Tak, pomenšie, nebúchať, hladká šuk. Hladká šuk. Tak. To je ono. Pokrčené nožičky obi dve. Telo smeruje na bránku, lebo chceš dať brankárov gól. Takže musíš vidieť, či stojí v bráni, alebo vedľa brány. Tak, perfektná robota. Troška sa pretresím na túto nohu, aby si bol v strede. Tak, poď. Takže keď máme, dáme si prihrávku malinku. Takže dá sa to na 2 metroch. Športových sa to dá, keď chceme. Dobre, ako posledné cvičenie si dáme backendové miešanie. Takže znova si dáme len pauzu, pustíme. Je to opačná strana, je to troška ťažšie cvičenie. Takže znova sa vrátime po loptičke woodball, čiže drevené loptičke, stojí 2,90. Keď je možnosť, počkaj, rozprávam, keď je možnosť, treba si ho zakúpiť a dopomôže nám k lepšej práci. Takže je taká šikovná loptička. Teraz ide tá ruka za telo, čiže ako sa dívame, ide za telo, za chrba, ale nohy ostávajú stále v podrebe. Druhá ruka prechádza do tej rotácie tela, na to by sme rozcvičení už, takže teraz nám to pôjde ľahšie. A znova na šírku pety a špičky budeme miešať. Pracuje zasa vrchná ruka hlavná, druhá ruka je bočná. A znova sledujeme loptičku, pracujeme na pety. Teraz je Alex. Tak, pánuško, postavíme sa na takú pomyselnú čiaru. Poď na tú čiaru a ruku si dáš dozadu, ideme backhand. Čiže backhand, otočíme, ruka je vzadu. Kolienko nám neuteká, počkaj, nebuchaj. Kolienko je rovno, vytočíme sa v trúpe a lávučku len ťukáme do loptičky. Tak, ešte ho potlačím. Tak, to je ono. Celé chodidlo na zemi. Perfekt, pomaličky, 10 sekúnd. 15 rádi, premiešame 20 a keď to máme, perfektná robota. Zasa sa vymeníme, super. Ešte dokážeme aj vzadu. Ešte dokážeme aj vzadu, ale to si dáme v budúcom videu. Takže znova, ešte raz, ruka vzad, pritiahneme si loptičku, nohy smerujú dopredu, pokrčenie, vytočenie v trupe a vrátim do pieku. Stačí 20 sekúnd, bude to dosť ťažké na noha, ale bolia vás toho potom predlaktia a potrčenie. Neponáhľame sa, neponáhľame sa, prejdeme čo najkračšie. Znova konek, nožička ti utíka, nožička ti utíka. Obidve nohy musia byť rovno. Tak, poď.
Za chvíľku prechádzame do posledného cvičenia. To je rozkročne viacej. Ešte viac sa môžeš rozkročiť. A všetky smerujú dopredu. Lahúčko, lahúčko, hladká škôlkyčko. Forehand backhand, prevrátiš. Tak, dobre, super. No a teraz nakoniec si prejdeme všetky tie cvičenia, ktoré vlastne prejdeme. Miešanie vpred, miešanie na forehande, na backhande. A potom si to zopakujem ešte raz. Hej. Takže prvý cvik. No, prvý cvik, takže postavenie miešame pred sebou. Čím ideme nižšie, ideme to obťažnejšie troška. Prechádzame na forehandovej strane. Hokejka, ruka pred telom. Tam sme boli z toho vystreli. Zhruba 30 sekúnd a idú vám odpadnúť ruky. Takže začíname hladké miešanie pred sebou, obidve ruky pred telom, nešaškujeme, pekne sa miešame, pomaličky, nemúchame. A pokočené nohy trošku nižšie ešte raz. Forehandová strana, forehand, forehand, to je backhand, forehand. Tak, forehand miešame pred backhandom. Tak, ešte troška. Celá čepka je dôležitá, to bola na lade. A prechádzame na backhand, to je rozkročný. Na backhand, tak pomiešame si na backhande a stále miešame. Neprestávame miešať lahúčko, hrajkame sa s tou loptičkou. Nevadí, že ušlo. Utekajte nožička. Tak a vrátime sa naspäť dopredu, ešte si pomiešame vpredu. Takže prednešok končíme. Skúsime si zvihnúť loptičku teraz, skúsime púk, ukážeme palcem, či sa nám to podarilo, či nie. Snažíme sa ho prevrátiť a na hokejky pristať. A dá sa to aj zvihnúť, či nie. Poď, ukážeme, nadvihneme si púk, opravíme sa o kraj, vyhodíme a skúsime ho chytiť a nepodarilo sa, ešte raz to skúsime. A keď sa vám tieto tréningy páčili, vyhodíme. Keď sa vám tieto tréningy páčili, tak nám dajte palec hore alebo a tešte sa na ďalšie tréningy.